na tomto pléne. Tak predsa len ešte jedna otázka, ktorá by sa týkala domácej agendy alebo vnútroštátnej agendy a potom by sme prešli vlastne na otázky z pléna. Viac menej sa všetci zhodnete, aspoň podľa toho, čo doteraz bolo prezentované v médiách, na tom, že tie právomoci prezidenta, ktoré dnes to Slovensko má, sú viac menej v poriadku. Ide len o to, ako ich dovie naplniť, akým obsahom, akým spôsobom ich chce realizovať a uplatňovať. Ja sa teda opýtam inak, ak by ste prišli o 5 rokov na tento HN klub, tak čo by ste chceli povedať, že toto je môj účet, na ktorý som skutočne hrdý ako prezident a hlava štátu za to, čo som tu za tých 5 rokov dokázal? Milan Kňažko? Ja by som, ak dovolíte, možno nadviazal na to, čo hovoril pán premiér, že prezident, predseda parlamentu a predseda vlády by mali konať v zhode. Nepochybne. A hovoríme teraz o tom, ako by k tej zhode mali dospieť. Ja som presvedčený, že to nie je príkazmi, že to nie je tým, že sú z jednej politickej strany, ale že práve v rôznorodých názoroch vznikajú tie najsprávnejšie riešenia. Tak je to zvykom v demokracii, ktorej sa chceme podobať. Takže chcel by som vás uistiť, pán premiér, že vo všetkom, čo budete robiť dobre pre túto krajinu, budem vašou oporou. Ale naopak, v aktivitách, kde by som cítil, že smerujú k nejakým iným záujmom, či už sú to stranícke, alebo akéhokoľvek druhu, nechcem tu pochopiteľne šíriť nejaké klebety, o tom budem polemizovať. Viete, ak budem v dileme, či podpísať zákon, ktorý zhorší prostredie, v ktorom sa generujú, povedzme, miesta na zamestnanie, budem o tom polemizovať. Budem sa snažiť spolupracovať tak, aby čo najmenšia časť našej spoločnosti bola znevýhodnená týmto zákonom. Ale verte mi, že s tým najlepším úmyslom. A takéto zákony, ak by sa nám nepodarilo dohodnúť, budem vracať do parlamentu. A v prípade, že napriek tomu i po diskusii s poslancami a tak ďalej, bude takýto zákon prijatý, nekompromisne s tým oboznámim celú verejnosť, aby vedeli, čo sa na nich chystá. I dobré, a možno i menej dobré. Takto si ja predstavujem spoluprácu. Spoluprácu v koabitácii rôznych názorov, ako som povedal na začiatku. A čo by som tu chcel vidieť od tých 5 rokov? Chcel by som vidieť, aby v našej republike boli občania, ktorí poznajú svoje práva a ktorí považujú za svoju elementárnu povinnosť ich každý deň brániť, pretože o ne prídu. Chcel by som tu vidieť sebavedomých občanov, ktorí nečakajú na spasiteľa s vystretou rukou, ale ktorí si budú vedomí, že treba dodržiavať také pravidlá, aby sa títo občania vedeli postarať sami o seba a o svojich blízkych. Chcel by som tu vidieť spoločnosť, ktorá nebude ľahostajná. Spoločnosť, ktorá nebude znechutená tým, že nie sme si rovní pred zákonom. Že nie sme si rovní pred zamestnaním v štátnej administratíve. Že sa nebude uprednostňovať straníckosť pred odbornosťou. Chcel by som vidieť skrátka občanov, ktorí sa budú usmievať. Chcel by som, aby sa naplnili obsahom slova, ktoré pre mňa symbolizujú november, a to je sloboda. To je na prvom mieste. Ak spochybníme slobodu, spochybníme aj iné hodnoty, ako je pravda, spravodlivosť a tak ďalej a tak ďalej. Skrátka, chcel by som tú prosperujúcu občiansku spoločnosť a k tomuto procesu by som rád prispel svojimi skúsenosťami a dobrou spoluprácou. Ďakujem.